Ja vás vítam pri ďalšom vlogu, máme pondelok. Takto si my ideme dvakrát do týždňa trošku na korčulky. Tenka dneska drží brutálne tempo. Jedným korčulovaním je to lepšie a lepšie. Startujeme na týždeň. Check out Mondo Zero, Puxo, can't get you there. Gometo, I was in... Máme to dnes za sebou. Tak ostrihaný by som už bol, Peťo, so spokojnosť, tomu veru určite. Chlapci idú na obed, ja idem domov, musím ešte pobaliť merčík pre vás, mám tam zo pár kusov, ktoré ešte nemám zbalené, takže idem to zbaliť na poštu a Kenka potrebuje niečo nafotiť, takže ideme ešte niečo nafotiť dnes. No a taký to bude deň. No a ešte predtým, ako začnem riešiť mikiny, prišiel mi opäť mail z Alzy. Môj foťak, na ktorý čakám od februára, ktorý som dal reklamovať, kebyže nekúpim tento od ruky, tak doteraz čakám na foťak, lebo stále mi píšu každý druhý týždeň, tuším, že váš tovar očakávame. Zatiaľ není prístupný. A jak som sa zľakol, ani nechci vedieť. Čo si povysávala? Chceš teda pata? Nie. Ani kus. Takže taká info z Alzy, no a idem na mikče. Opäť potrebujem nejaké zbaly, vypísať adresy a odniesť na poštu. Inak už ich nemám veľa a dokonca z veľkosti L a M nemám žiadne a pikoška, podarilo sa mi predať aj moju, ktorú som nosil. L-kovú, samozrejme som to danému človeku napísal, že mám poslednú L-ko, ale ja už som ju párkrát mal oblečenú. Si s tým OK? Je vraj áno, tak posielam aj svoju. Ostali mi už len XL-ka a XS-ka. Z ružovej a taktiež z tejto zeleno-modrej, alebo ako by som nazval túto farbu. Takže toto tu všetko je už predané. Dobre, veď všetko komunikujem s vami, kľudne keď máte ešte záujem o mikiny, píšte mi na môj Instagramový profil, ktorý vám prikladám sem. Idem ja to všetko zbaliť. No tak na dnes mikiny pobalené, už neostáva nič iné, len ich odnes na poštu. Takže, doví! Tak mikiny vyriešené a my sa dnes do Ksenku presúvame na východ a ideme tam na týždeň, čaká nás viacero zaujímavých vecí, takže určite sa máte na čo tešiť a postupne sa to dozviete, takže neprezrádzam, ale... Láska, poď sem, prosím ťa. Poď sem. Čo? Čo má znamená tie dve tašky zas? Sme sa bavili, že tentokrát nebudeme zbytočné veci brať, že sa zbalíme len... Nie sú zbytočné veci, tu sú veci na trip, tenisky, turistická obuv, bunda, keby pršalo, keby sme šli niekam do vody, na túru, všetko a tu mám akože domov na celý týždeň a v sobotu nás čaká svadba, tak musím byť pripravený. No keď tebe bude niečo chýbať v tej tam šport bilivách, to... To čo? Toto akože je dosť, hej? No jasné. No a príde nejaká túra alebo čo a povie, že nemám veci. Hej, a ty som zvedavá, že či všetko toto budeš mať vôbec na sebe. No, ty to budeš vlačiť. Budem sa prezliekať každú druhú hodinu. A nič, idem to odnes do auta. Na týždeň na východ. Tak si podala pekne do storky. Priatelia, takto sme sa zbalili na týždeň, akože extrém nad extrémy. Ja si neviem predstaviť, keď ľudia majú rodinu a niekam idú, však to musí byť brutál s deťmi, keď tu my dvaja. Či to my tak hrotíme? A hlavne, že magnézium máš aj inovo, máš nie na kĺby. Teda, a brufenku? Ečko. Brufenku máš? Nie, ale mám fliktor. Čo máš? Fliktor. No a... Tam to neskončilo, hej? No ale už konečne ideme, však my sa v podstate celý deň balíme. Nasadať. Teší sa? Cesty na východe. Hej. Aké sú, aké majú byť. Musí byť stále streju, stále zabávavé. Nerob. Dúču.
mať dneska masáž. A koho ja ti zoženiem? Máš mi masáž, spravíš mi. Previderanie. Zajdem vlakom domov. Láska, kde sa balíš? Veď včera sme prišli. Do Košícoch. A co v Košícoch? Ty kokos, to je neskutočné. Keď už oddychneme? Neznam. Poďme. Odum dál. V stredu sme späť. Všetko je pekné, zažitky sú pekné. Vidieť nové miesta je super, ale to balenie, to je hrúza. Áno, bývame na stanici vlakovej, a čo? A nič, odchádzame. A ideme. Na 3 dní ideme, hej? Spolka vecí, ale už ostala tu, lebo sa tu vracáme, takže... Pohodička. Ja mám všetko, zase zo sebou. Dovi! Dopo! Takže... V prvom rade Spišský hrad, krásny. A to znamená, že smerujeme ešte ďalej na východ a brázdime cesty do Košíc. Ďalšia destinácia na východe. A inak teraz pod posledným videom som si čítal komenty a bolo tam, že dajte tam niekedy aj to, čo vás sere a na čo ste nahnevaní a tak. Takže milujeme cestovanie, presúvanie na rôzne miesta, ale nenávidím sa baliť. Ideme na východ a budeme na viacerých miestach okolo Košíc, čo bude dosť zaujímavé, ale to vám poviem až v ďalšom videu. A teraz ideme do Košíc. To je posledná informácia v tomto videu. A v sobotu ideme na Vešele, mojej sesternici. A štvrtok na chatu. A neviem, čo by som ešte k tomu povedal. Máš nejaký dotaz? Nope. Nič? Nie. Takže čo, ešte nejaká info do tohto videjka? Som tehotná. Sa mi snívalo dneska. Tak? Hej. A som mal, bola v Survivori, ja som bola tehotná. A čo sa tam dialo? Aj si porodila už, či ešte? Nie, iba som si hladkala brúško. Myslíš si, že to je nejaká predzvesť niečoho? Neznam. Dobre, nebudem sa k tomu vyjadrovať, idem po diaľnici 130 a myslím si, že je najvyšší čas. Nejde 130. Nejde 130, ide 120, lebo mu húči auto jak traktor. Vôbec to není pravda. Ale je. Hodinky to keď auto. Ideme na mojom, nikdy nejde 120. Tak lebo tvoje raketa, však to je jasné, ty máš koľko válec? Neviem. 9 válec? Či 8 válec? Či koľko válec máš? Neviem. No, však ty máš lepšie a rýchlejšie auto. To je fakt. Ale ja mám tiež pohode auto. No dobre, vidíme sa v ďalšom videu a určite sa máte na čo tešiť, lebo podľa mňa toto, čo zažijeme teraz v Košiciach, bude veľce zaujímavé a potom bude... Inak spravíme vlog aj zo svadby, myslíš, to bude veľko? Nie, nie, asi nie. Čo tam bude vyzerať z kamer? No, bude asi nevesti. Dobre, ale z východu spravíme. Teraz vidíš. Dobre, tak. Určite sa máte na... Určite sa máte na čo tešiť. Ahojte. Láska, povedz ahoj. Čauky, čauky, čauky. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.